Veľkú drámu priniesol druhý finálový súboj hádzanárskej extraligy mužov medzi Bojnicami a Prešovom. Napínavý duel sa skončil nerozhodne 33-33. Rozstrel zo sedmičiek vyhrali domáci 4-2. Bojničania hnaní vyše 1600 divákmi pripravili obhajcovi titulu prvú ligovú prehru v sezóne a stav série vyrovnali na 1-1. Nedá opísať, je to opäť výborný úspech kolektívu a nás všetky okolo tých hádzaní, čo robia, takže fantastické. Toto viac chutí, myslím, že pre divákov nemohlo nič byť lepšie ako dneska tento zápas. Ešte v 46. minúte viedli Šarišania o 4 góly a smerovali k víťazstvu. Potom ale prebral taktovku stretnutia Michal Koller. Brankár Bojníc mal 11 úspešných zákrokov a blisol sa aj pri sedmičkách. Hneď v úvode chytil strelu Karlova. Michal Koller! Igor Karlov nedáva! To sa nestáva často. V prvom počte som nepodržal to mužstvo, popadali mi tam trošku také ľahšie lopty, čo som mal chytať a nakoniec tá zmena v bránke, čo nás tréner prestrel pomohla a som šťastný, že som pomohol pomôcť týmu k víťazstvu. Bojničanom neuškodila ani prísna červená karta defenzívneho piliera Andreja Petra a Prešov zdolali po takmer roku a pol. Druhý polčas, zlepšená obrana, výborný brankár a potom aj tá koncovka posledných 15 minút nás podržala. Prešovčania padli až v 34. ligovom stretnutí. Všetky predchádzajúce vyhrali. Včera v závere druhého polčasu zlyhali v obrane aj v útoku, keď za posledných 14 minút dali len 5 gólov. Rozhodlo 13 minút bez gólu, čo sme nedali gól. Samozrejme aj rozhodla obrana tam v tej chvíli, im padlo všetko. My sme vlastnými chybami prehrali, tak to poviem. Ofenzívu hostí ťahal Igor Karlov, ktorý strelil 7 gólov. V rozhodujúcej chvíli počas rozstrelu však zlyhal. Taká je hádzaná. Niekedy skórujete, inokedy nie. Dnes mi to pri penáltach nevyšlo. Musíme na to rýchlo zabudnúť a pripraviť sa na ďalší zápas. Finálová séria hraná na 3 víťazné stretnutia pokračuje v sobotu v Prešove aj v našom priamom prenose na Športe. Bojnice majú svoju kvalitu, ale zase my budeme doma. My budeme možno viacej šťastia, my viacej potiahneme, my viacej ubraníme. Musíme to stavať na obrane, vrácať sa a hlavne bojovať. Vieme, že favorit je jasný a môžeme len prekvapiť. Peter Mútňan, Slovenská televízia.